Organizmy, ktoré zabezpečujú na našej plante kyslík, rastliny, sa musia rozmnožovať, aby nevyhynuli. Rastliny sa dokážu rozmnožovať dvomi spôsobmi. Nepohlavne a pohlavne. Pri nepohlavnom rozmnožovaní nedochádza ku splinutiu samčej a samičej pohlavnej bunky. Nepohlavne sa rozmnožujú rôznymi časťami tela. Toto rozmnožovanie je typické pre kvitnúce rastliny alebo sa môžu rastliny rozmnožovať výtrusmi a podzemkom, ako napríklad nekvitnúce rastliny, kde patria machy, paprade a prasličky. Nepohlavné rozmnožovanie u rastlín je rýchly a jednoduchý spôsob rozmnožovania, pričom nám vznikne cerská rastlina, ktorá je úplne rovnaká ako materská, čiže tá, od ktorej sme vzali nejakú časť. Kvitnúce rastliny sa môžu rozmnožovať tiež podzemkom alebo odrezkami, teda časťami tela. Podzemok je podzemná stonka, ktorou sa rozmnožuje napríklad veternica alebo konvalinka. Odrezky sú odrezané časti koreňa, stonky alebo listov, z ktorých vznikne nová rastlina. Dôležité je vedieť, že nie každá rastlina sa dokáže rozmnožiť všetkými časťami tela nepohlavne. Koreňovými odrezkami sa rozmnožuje napríklad chren a malina. Stonkovými odrezkami sa rozmnožujú izbové rastliny, listovými odrezkami napríklad sempólia, vrcholovými odrezkami okrasné dreviny a kry ako napríklad krušpan. Delením trsov sa rozmnožujú trvalky ako chryzantéma a okrasné trávy. Ďalšie spôsoby nepohlavného rozmnožovania sú poplazy, ktoré sú typické u jahvod, ktoré sa plazia po pôde až zapustia korene. Ďalej sa môže nepohlavne rozmnožovať rastlina hľuzami, napríklad ľuľok zemiakový, teda zemiak, alebo cibuľou ako napríklad tulipán, snežienka a cibuľa. Nepohlavne vieme rozmnožiť aj ovocné stromy, a to očkovaním alebo vrúbľovaním. Nepohlavný spôsob rozmnožovania sa využíva vo šľachtiteľstve, okrasnom sadovníctve, záhradkárstve alebo ovocinárstve. Pri pohľavnom rozmnožovaní dochádza ku splinučiu samčej a samičej pohľavnej bunky rodičovských jedincov. Týmto spôsobom sa rozmnožuje väčšina kvitnúcich rastlín. Rozmnožovacím orgánom je kvet, na ktorom sú samčie časti, tyčinky a samičia časť piestik. Jedná sa o jednodomú rastlinu. Máme aj rastliny, ktoré sú dvojdomé. To znamená, že na jednej rastline sú len samčie časti, čiže tyčinky, a na druhej rastline sú len samičie časti, čiže piestiky. Pred oplodnením dochádza ešte ku opeleniu, teda preneseniu pelu po bunky z tyčinky na piestik. Pri opelení rozlišujeme samoopelenie, Čiže prenesenie peľu na tú istú rastlinu a cudzopelenie, prenesenie peľu na inú rastlinu vetrom alebo živočíchom. Keď sa dostane peľ na časť piestiku, ktorá sa nazýva blizna, začne sa vytvárať peľové vrecúško, ktoré preniká až ku vajíčkám vo vnútri piestika. Následne dochádza ku oplodneniu a vzniká zárodok. Vajičko sa mení na semeno a spodná časť piestika na plod. Semena listnatých rastlín sú uložené v plode a semena iličnatých rastlín sú uložené v drevnatých šupinách šišiek. Tak si to zhrňme. Rastliny sa rozmnožujú pohľavne alebo nepohľavne. Pri nepohľavnom rozmnožovaní je cerský jedinec úplne rovnaký s materským jedincom. Nepohlavne sa rastliny rozmnožujú odrezkami, koreňa, stonky, listov alebo vrcholovými odrezkami, ďalej podzemkami ako napríklad konvalinka, poplazmi, jahoda, hľuzami, ľuľok zemiakovi, čiže zemiak, cibuľov, tulipán alebo cibuľa, výtrusmi, nekvitnúce rastliny, mach, paprať a praslička, očkovaním a vrúbľovaním ovocné stromy, delením trsov, Chryzantéma alebo okrasné trávy. Pri pohľavnom rozmnožovaní nastáva splynutie samčej a samičej pohlavnej bunky. Toto rozmnožovanie je typické pre väčšinu kvitnúcich rastlín. Pohlavný orgán rastliny je kvet a pohlavné časti kvetu sú tyčinky, čo je samčia časť a piestik je samičia časť. Opelenie je prenos samčej pohľavnej bunky, čiže peľu z tyčinky na piestik. Rozoznávame samopelenie a cudzopelenie. Oplodenie je splnutie peľu s vajíčkom. Spodná časť piestika sa napokon premení na plod a vajíčka sa premenia na semeno. Listnaté dreviny ukrývajú semeno v plode a iličnaté dreviny zase v drevnatých šupinách šišiek.